Čaute, čaute. Vítam vás našeho tretieho let's play, takého lačo vlastne. Dneska ideme splachovať na Diablo 1. A máme tu iba 3 určite, dneska to bola iba 5-4 minúty. Potom tam ešte dneska z World of Tanks, to bude veľký 10 minút. A tak ja, tak môžeme začať teda. Tak idem najprv na môj, ja tu mám hostinec. Nemám, no tak si dám. 22, dobre, 55 000, arenka. Matrix, a ten ma dá 84. No dávaj. No nehovorím. Sláma. Pošta, čo pošta. Pošta, nič. Okej. Co. OK, takže toto bolo všetko. Tu máme podzemie, máme tu, no toto nedáme, tu nič není. Čo vidím, nehovorím. Hospoda, litka. Komšie zbrojenia, čo tu nič. Čarovchod. Nič, dobre. Čo to je? 39. Ale najprv si dám, počkaj, zrušiť. Vypiť. Takto, a tu hospodu si dám. A dám čarovchod. Toto. Kúpiť a toto si nasadiť. Toto som chcel predať. Aj toto predať, teraz nechám tuto opiky. No dobre, takže presunieme sa na Diablo 11. A tu je to splachovanie. No, spoda. Ideme na to. Plná aura. Prosím. Teraz. Bohatstvo. No nevadí. Tomuto tu necháme. Vydrž. Keby tam je sila, to bolo dobre. Len to je na hovno. A tomu tu nechám. Čo je tu, aké mi to nejde dať? What? No nevadí. Aura 2 už, takže paráda. Dáme ho spodu. Kosti RS 200 000. Arena. OCZ. OK. Toto je vyhraté, no jasné, že to je vyhraté. Na 92 útočím. Brtník. Dáme toto, dáme dráka. Prosím, padni. Ty hajzel, zlatý, zelený. Je to vatný. No, dobre. Tak dobre, ešte na oného. Tu má halitku. Dáme si zbrojňu. Čo to tu je? Nič. Čo to bolo? Vydrž sa nenúcol, nič není. Čaroobchod. Vydrž 66, nič. To je sila, nič. Inteligencia 70. To si kúpime, toto vydrž 71. A keby si kúpim toto? Takto, no to vyskúť. Nemám moc malý útok, akože. To ešte takto dám. A takto doplním sa. Neviem, či dám ešte česti trocha. Tak, inteligencia. To si tu radšej ešte istotu nechám, aj toto. To som bol už. Cech, máme cechovalku, neviem. Máme, paráda. Nádrženci SRO. Genius. Tak to môžem aj kúknúť. Nech nám to ako ubehne. A už je tam 5 minút. Vlastne toto očkáme.
Bum, kritika. Bum. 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 Pome. Bum. Dobre hra. Bum, a tam už dá. O, 6000. Bum. Dobre. Facaka. O, dobrá. Škoda. Teraz ne. Ďalší. Diablo mal 7, takže na tejto postave som tiež hral. Ale teraz na nej pôjdem hrať. Mám toho moc veľa, ešte schodíme hrať futbal na svinu. Ty kokos už minúta, no ďalší. Dávaj. Ďalší. Ty kokos, Jake, jaká šrotka. Paťko dá. Dobre uberá. Kokos. Ďalší. Ohoho. Dobre, Sofa 11. Toto. Zaonďať. Tak, a to bude všetko konec asi. Ideme ešte do toho podzemka kúknuť. Kúsim na tú subukosu. Mám väčšiu výdrž a mal by vyberať asi. No jasné. Sa ti hráči takú kritiku hneď. Ja by som ho dal, bitches. No dobre, teraz ten kurek a končíme. Toto bol na hovno, dáme litka. Vypnúť. Tak, takže s vami lúčim. Čauko, kakauko.